No. Dneska tu dáme taký bežný deň so mnou, čo robím. Už som vlastne sa bol ráno prejsť, som po nočnej, skočil som pred cerkou a idem si najprv navariť. Mám tak výnimočne, začínam o 6 ráno a dneska mám trošku viac čas a začínam trošku neskôr, tak beží deň trénera Korbyho, sáme sa to neurobí. Poďte so mnou do toho. No a čaká ma moje prvé jedlo dňa. Vajíčka, kváskový chlieb a hruška doplnené vlákniny. A ideme si potom ďalej navariť. No a tu si dáme zložité várenie. Teplozdušná fritéza, tam ide maso, dáme si ho len, bam. No vždycky sa zápne, ide. Rýža, básika, nejaká zelenina, ja väčšinou mám koreňovú, lebo mi robí dobre natravenie. A tuto je tajné zbranie, čajíky od liečiteľa, nech je človek zdravý. No vítajte pri mojich druhých raňajkách. To vždycky každé ráno, ešte mám ešte zatvorené toto. Otvorím si. Omegáče. Kvázi je to hneď po raňajkách. Rutina, vitamín C, 2 tabletky, to je 1000 mg vlastne. Potom magnézium malaté, to máte na energiu, večer dávam hypomagnézium naše Protobol, keďže už sme trošku starší, tak nech je to vlastne na prírodnej báze testosterón, ide hore 2 tabletky, vitamín, toto je čo, Dčko, to cez zimu dávam vždycky, potom cez leto nie, zínok, to máte minerál, tak, opa. Potom pred tréningom ešte pôjde kreatín, ten mám tu, ale ten teraz nebudem dávať. Taká hrstička, menšia. Máme hop. Potom roky, čo ja užívam, Alavis. Je zase príprava na zápas, tak chlapíky používajú. Je to nechutné, tak ja to robím takto. No, opa. Ešte vlastne glutamínát nepoje pred tréningom. To si potom ukážeme neskôr a ideme ďalej, jak sa poví. Odchod. Tak to vypadá každý deň, skoro čerstvé a skutočné jedlo. A ešte bude rýžová kaša a nejaký madonan. Dneska bude bielý jogurt, alebo pre hejterov obľúbený madonáčik a podobne. Takže a kefírik ešte býva cez deň. Tak vypadá nejak moje celodenné jedlo. Keď mám čas, tak si vždycky rád hlavne na toto foto natočiť. Nájdete to ináč na Top Fit a viete tam využiť môj zľavový kód Korby5 a je to, jak hovorí aj môj kamoš, za lacné peniaze, veľa muziky. Láhnete si a uvoľníte ličko a len oddychujete. Užívate tú pohodu, relax, kľud a krása. No tak potom nejak vypadá skôr každý deň taška s jedlom, taška s veci na tréning, ešte jedna taška na sebe. Máme pomocničku dcerku so sebou a ideme makať. Dneska ideme trošku neskôr, keďže pár klientov mi odpadlo. Ináč väčšinou o 6 som vo fitku, tak trošku neskôr, tak ide sa na prvého klienta a potom mňa čaká môj tréning. Maká sa naplno. Peter Pan. Prvý klient dneska. Pomýlil, ja.
Ďalšíko troška. Niekedy ona už povedala, že je veľká na to. A niečo sa ešte možno pohra. Že? Ešte sa potočíš troška, ne? A ja si idem sadnúť oddychové po tréningu. Tako malé ešte, buď to dať. To ešte neviem hľadať. Ne? Ešte lepšie. Čo som si navaril, som si našiel. Aj si zjem. Po tréningu. Klientov ročný na holenie, ktorý má za sebou peknú zmenu. A ideme. Bomby. Klientov ďalší poradí, ktorý mal 141 kg a teraz kopec svalov. Aj si. No takže dnešný deň máme pomaly u konce, je niečo po 7 hodine. Idem konečne domov, no a ste dosledovali aj sem, tak som rád, kľudne keď tak napíšte nejaké komenty, dajte odber, keď sa vám to ľúbilo, lajky, že vlastne jak by som zdokonalil tie videá, je to taký môj bežný deň, čo ja robím. Bežný deň trénera Korbyho. No a ešte tam boli deň zachytené ráno, keďže vlastne bol som na nočnej a vlastne stával som o 6:30 v robote,